Základné novinky, vlastne, ktoré prináša ShopClub Smart, sú asistenčná služba. Ďalej je to možnosť uplatniť body na zľavu na nákup a digitálna karta v mobilnej aplikácii. Takisto sú to sezónne odmeny na čerpacích staniciach, ktoré obmeňujeme na štvrťročnej báze. Čo sa týka asistenčných služieb, tieto zahrňujú riešenie piatich situácií, ktoré môžu nastať na ceste. Bude to, pokiaľ na ceste dôjde palivo, pokiaľ dôjde k zmiešaniu paliva, v prípade vybitej autobatérie, v prípade poškodenej pneumatiky alebo v prípade právnej asistencie na ceste.